Približne 150 odborníkov z 11 krajín sveta zavítalo minulý týždeň do Ružomberka na 24. Svetový kongres spoločnosti vied a umení. Kongres, ktorý zorganizovala Katolícka univerzita v spolupráci s mestom Ružomberok, sa začal bohoslužbou, ktorú celebroval americký biskup. Poslaním kongresu bolo konfrontovať najnovšie poznatky humanitných, technických a zdravotných odborov. Prebiehali tu panelové diskusie v 23 akademických paneloch. Kongresu v Ružomberku predchádzala zložitá príprava. V New Yorku na exekutíve SVU sme dohodli konkrétny termín, počet účastníkov. Súčasťou podujatia bol aj bohatý sprievodný program. Mali sme tu solistu z Národného divadla v Bratislave, mali sme tu Richarda Rikona, mali sme tu regionálny súbor Liptov. Účastníci navštívili aj Košice, kde vystúpil spevácky zbor Katolíckej univerzity Benediktus. Záštitu nad kongresom prevzali prezidenti Slovenskej a Českej republiky. 24. svetový kongres, ktorý je venován oslavie 50 let spoločnosti, ja si myslím, byl neobyčejne úspešný. Většina účastníků charakterizuje kongres jako ten nejlepší v historii, což jsem velice rád. Z Ružomberka pre televíziu Lux, Jakub Krška.